No tak, mám tu malý update. Rozobral som túto zadnú časť. Môžeme vidieť, že je to hnilejšie znúka ako zvonka. To sa dalo očakávať. Čiže teraz sa zameriam na tento panel. Bude treba vytvoriť tento vnútorný práh alebo túto kapsu. Takisto treba kúknúť tento nosník. Trošku sa mi zdá, že je z neho papier. Korózia prechádza aj tu dozadu. Toto ešte necháme tak. Zamerám sa presne na tento výsek. Tak, ako je vidieť, tu mám opravný plech, ktorý mi bude môj nápomocník. Takže, aby som ho vedel privariť, aby som to vedel spraviť v tom tvare, v akom to bolo, plus minus v rámci mojich možností. Takže ideme odvrtať, tu sú také bodové zvary, niektoré už neexistujú, niektoré sú. A budeme pokračovať touto časťou. Také isté mäso nás čaká aj tu. Takže to je iba malý update. Ozvem sa neskôr.